Venezuelský prezident Nicolás Maduro prijal návrh opozície požiadať o pomoc Vatikán pri nadviazaní politického dialógu v krajine a oznámil, že pápeža Františka požiadal o to, aby do Venezuely poslal svojho predstaviteľa, ktorý pomôže sprostredkovať potrebné rozhovory. Maduro sa tak vyjadril po stretnutí s generálnym tajomníkom Únie juhoamerických štátov Ernestom Samperom a bývalým španielským premiérom Josem Zapaterom v rámci snahy pomôcť pri riešení tamojšej ekonomickej a politickej krízy. Nemecká kancelárka Angela Merkelová sa na margo streľby, ku ktorej došlo v piatok v Mníchove a útoku v regionálnom vlaku, vyjadrila, že nemecké bezpečnostné zložky urobia všetko, čo bude v ich silách, aby ochránili bezpečnosť a slobodu všetkých ľudí v Nemecku. Ľudia sú podľa jej slov v kombinácii s minulotýžňovým útokom vo francúzskom meste Nice čoraz ustrachanejší. Turecké orgány zadržali synovca moslimského duchovného Fethullaha Gülena žijúceho v exíle v Spojených štátoch, ktorého turecká vláda považuje za jedného z hlavných organizátorov neúspešného pokusu o vojenský prevrat z minulého týždňa. Podľa tureckej televízie TRT, na ktorú sa odvoláva agentúra DPA, Gülenovho synovca zobrali do väzby v meste Erzurum vo východnom Turecku, odkiaľ pochádza jeho rodina. Maďarský premiér Viktor Orbán povedal, že protiteroristické návrhy amerického republikánskeho prezidentského kandidáta Donalda Trumpa sa mu zdajú byť lepším variantom pre Európu a Maďarsko. Orbán vyzdvihol Trumpove myšlienky o potrebe lepších tajných služieb a jeho opozíciu proti exportu demokracie. Podľa neho sú uplatniteľné aj v Európskej únii. Turecko sa rozhodlo, že rozpustí prezidentskú stráž, ktorej takmer 300 členov zadržali po minulotýžňovom neúspešnom pokuse o štátny prevrat. Turecký premiér Binali Yildirim oznámil, že už viac nebude prezidentská stráž a nie je pre ňu dôvod ani potreba. Prezidentská stráž v Turecku doposiaľ pozostávala z 2500 osôb. Diplomati v Európskej únii pracujú na dohode, ktorá by poskytla novej britskej premiérke Tereze Mayovej väčšie ústupky ako tie, ktoré si vyjednal jej predchodca David Cameron, a to napriek francúzskym pochybnostiam, napísal britský denník The Guardian. Uviedol tiež, že v rámci potenciálnej dohody o Brexite zvažujú európske metropoly plán poskytnúť Veľkej Británii výnimku z pravidiel o voľnom pohybe v trvaní do 7 rokov, pričom by jej počas tohto času zostal prístup na jednotný trh EÚ. Turecko nie je v stave, aby sa v najbližšom čase stalo členským štátom EÚ, a ak znovu zavedie trest smrti, všetky prístupové rokovania s ním budú okamžite ukončené, uviedol predseda Európskej komisie Jean-Claude Juncker. Dodal, že pre štát, ktorý má vo svojom legislatívnom arzenáli trest smrti, nie je v Európskej únii miesta. Tisíce demonštrantov vyšli do ulic amerického mesta Philadelphia, kde sa už deň pred dnešným začiatkom nominačného zjazdu demokratickej strany konali prvé protesty. Davy stúpencov senátora Bernieho Sandersa pochodovali hlavnou ulicou, aby mu vyjadrili podporu a odsúdili Hillary Clintonovú, ktorú na zjazde oficiálne vyhlásia za kandidátku demokratov v novembrových prezidentských voľbách. Svetová antidopingová agentúra WADA je sklamaná rozhodnutím Medzinárodného olympijského výboru, ktorý povolil ruskej reprezentácii účasť na olympiáde v Rio de Janeiro. Agentúra rozhodnutie olympijského výboru uznáva a tvrdí, že pomôže medzinárodným športovým federáciám pri príjmaní rozhodnutí o povolení účasti ruských športovcov v olympiáde v Riu, aby boli čo najlepšie obhájené práva čistých atlétov. Ruský šéf diplomacie Sergej Lavrov vyhlásil, že vývoj vzťahov medzi Ruskom a Tureckom bude závisieť na ich spolupráci v Sýrii a na tom, či Turecko podnikne kroky proti tým, ktorí využívajú jeho územie na financovanie teroristov v Sýrii. Poznamenal tiež, že tureckí susedia si uvedomujú, že spolupráca by mala byť čím ďalej viac založená na dôvere a otvorenosti. Ruský prezident Vladimír Putin vo svojom posolstve adresovanom lídrom štátov a vlád členských krajín Ligy arabských štátov vyhlásil, že boj s hrozbou medzinárodného terorizmu je potrebné spájať so spoločným úsilím zameraným na politické urovnanie krízových situácií v Sýrii, Iraku, Líbii, Jemene a ďalších horúcich miestach. Takisto vyjadril presvedčenie, že rozširovanie partnerských vzťahov Ruska s Ligou arabských štátov, ktoré zodpovedá duchu rozhodnutí prijatých na februárovom zasadnutí Rusko-arabského fóra spolupráce v Moskve, sa stane dôležitým faktorom zabezpečenia medzinárodnej stability. V tureckej provincii Izmir vypukol nedaleko vojenskej základne NATO požiar, ktorý sa rozšíril na viac ako 40 hektárov tamojšieho lesa, ale hasičom sa podarilo dostať situáciu pod kontrolou. CNN Turk oznámila, že najpravdepodobnejšou príčinou požiaru, ku ktorému došlo v blízkosti vojenskej základne NATO na západe Turecka, je zámerné podpaľačstvo. Dodáva, že môžu ho mať na svedomí neznámi páchatelia, ktorých cieľom bola sabotáž.
Spojené štáty americké by mohli vystúpiť zo Svetovej obchodnej organizácie. Vyhlásil to republikánsky kandidát na prezidenta Donald Trump, ktorý obchodnú organizáciu považuje za katastrofu. Trump už dávnejšie hovoril o tom, že v prípade zvolenia prehodnotí multilaterálne obchodné zmluvy. Pri výbuchu v bavorskom Ansbachu zahynul v nedeľu večer 27-ročný utečenec zo Sýrie, ktorý podľa vyšetrovateľov nálož odpálil pri vstupe na miestny hudobný festival. Ďalších 12 ľudí utrpelo zranenia, z nich traja vážne. Polícia skúma, či nešlo o teroristický čin, pričom nevylučuje, že sa duševne labilný muž mohol radikalizovať. Tisíce Turkov sa zhromaždili v centre Istanbulu, aby vyjadrili svoju podporu demokracii, ale aj odmietavý postoj k výnimočnému stavu. Manifestáciu zvolala opozičná ľudová republikánska strana a pripojili sa k nej aj priaznivci vládnucej strany spravodlivosti a rozvoja AKP. Vodca republikánskej ľudovej strany Kemal Kılıçdaroğlu vyhlásil, že demokracia zvíťazila, súčasne však varoval pred nebezpečenstvami autoritárskeho režimu bez toho, aby priamo menoval prezidenta Erdoğana. Bavorský minister vnútra Joachim Herman po sérii útokov, ktorým v uplynulom týždni Bavorsko čelilo, vyzval spolkovú vládu kancelárky Angely Merkelovej, aby zmenila zákony a umožnila tak nasadenie armády pri podobných atentátoch. Nemecká ústava to neumožňuje, keďže povolanie vojska je obmedzené len na stavy ohrozenia krajiny. V gréckom mestečku Kastanies vypukli strety potom, ako sa desiatky proutečeneckých demonštrantov zhromaždili pri plote na tureckej hranici a pokúsili sa prelomiť policajné zátarasy. Počet prichádzajúcich utečencov do Grécka cez víkend citeľne vzrástol. Len v nedeľu ráno zachránili lode Európskej pohraničnej agentúry Frontex 52 ľudí z dvoch preplnených nafukovacích člnov. Nevydarený armádny puč, ktorý zažilo Turecko, má ďalšie následky. Prezident Erdoğan podpísal dekret vôbec prvý po vyhlásení výnimočného stavu v krajine, ktorým uzavrel viac ako 1000 súkromných škôl. Navyše bude môcť držať podozrivých dlhšie vo väzbe, a to celých 30 dní. Dekret obmedzuje okrem iného aj možnosť zhromažďovania sa ľudí. Ťažké strety medzi sýrskymi silami a extrémistami z frontu Al-Nusra sa cez víkend uskutočnili v dedine blízko Damašku. Video vydané vládou kontrolovanou sýrskou ústrednou vojenskou agentúrou ukazuje sýrske tanky strieľajúce na obec Hariri, ktorá je stále pod kontrolou islamských militantov. Čína predstavila najväčšie obojživelné lietadlo na svete, ktoré Peking plánuje využiť na záchranné operácie námornej pechoty či na boj proti lesným požiarom. Lietadlo, ktoré dostalo názov AG-600, je dlhé 37 metrov a rozpetie krídel má 39 metrov, čiže takmer taký veľký ako Boeing 737. Dvaja ľudia zahynuli a najmenej 14 ďalších utrpelo zranenia pri streľbe pred nočným klubom v meste Fort Myers v americkom štáte Florida. Polícia potvrdila dve obete a asi 16 zranených. Podľa spravodajskej stanice BBC sa v klube konala tínedžerská oslava. Polícia podozrivého strelca zadržala na inom mieste a začala pátrať po ďalších osobách, ktoré mohli byť zapletené do incidentu. Egyptský prezident Abdel Fattah Sisi odriekol svoju účasť na samite Ligy arabských štátov. Kancelária egyptského prezidenta vo svojom vyhlásení dôvod odrieknutia Sisiho účasti na samite neuviedla, v miestnej tlači sa však objavili nepotvrdené správy, že počas návštevy Mauritánie by na egyptského prezidenta mohol byť spáchaný atentát. Filipínsky prezident Rodrigo Duterte vyhlásil jednostranné prímerie a zároveň vyzval komunistických povstalcov, aby v záujme podpory mierových rozhovorov urobili to isté. Rokovania zástupcov filipínskej vlády s komunistickým národným demokratickým frontom by sa mali začať tento týždeň v norskom Osle. Ruskí a čínsky ministri zahraničných vecí sa zišli vo vietnamskom Laose na vedľajších rokovaniach regionálneho fóra Združenia národov juhovýchodnej Ázie ASEAN. Rokovania za zatvorenými dverami medzi Ruskom a Čínou sa konajú pred summitom G20, ktorý sa bude konať dňa 4. a 5. septembra v čínskom meste Hangzhou. Vojnové lietadlá saudsko-arabskej koalície uskutočnili nálety na pozície Hutijov v Jemene. Bomby údajne zasiahli sklad zbraní, kde bolo počuť mohutné explózie. Nájazdy sú údajne prvé po 4 mesiacoch relatívneho pokoja.